Nazdar majstri, auto, akumulátor, to je stále ešte aktuálna téma, pretože samozrejme, keď sa objavia tie mrazy a keď je nejaký problém s akumulátorom, hlavne tí vodiči to poznajú, čo majú staré auto, akumulátor není poriadne dobíjaný, lebo sú krátke trasy a často sa štartuje. Takže keď prídu prvé mrazy, ideálne keď je to cez víkend, tak vtedy je automatické, že v pondelok nenaštartujeme. Tí, ktorí nemajú nejaký jump starter, že to tam nacvakne a ide, pokiaľ sú tam nejaké iné problémy, tak musia riešiť nejakú nabíjačku alebo podobne. Ja som na tému našiel takýto battery monitor BK300 Conway od firmy Conway. Prečo to ukazujem? Nie je to žiadna spolupráca. Je to z tému. Mám to na stole už asi skoro 2 týždne a ono to hrozne bolo lacné. Ja neviem, či pôvodná cena bola nejakých ale 8 eur alebo 11 eur a potom mi tam ponaskakovali nejaké zľavy a neviem, či celkovo som za to platil ale 3 eur alebo koľko. A s tým pádom to strácalo u mňa akože na nejakej kvalite alebo takto. Ono je to takéto nič. Mal som to už namontované v aute, vybral som to a ono to funguje. Ono to normálne funguje. Je to cez Bluetooth, takže je jedno, že či je to nejaký Android alebo jablčko. No a pripojí sa to na plus a mínus. Je tam, toto bolo ono, mega QR kód. To keď zosnímate, tak samozrejme, že vás to tam prepne na tú akurát tú položku v tému, ale je tam potom možno slovenský návod, český, je tam kopec tých jazykov, si to prečítať. A ono je to celkom zaujímavá vec. Ja som potreboval niečo také, rozmýšľal som nad nejakým voltmetrom alebo niečo také, lebo stále merať, keď mám auto v nečinnosti, napríklad aj cez víkend, že keď som 2 dní s ním nešiel, tak nejaký voltmeter namontovaný vnútri v kabíne alebo takto parkujem pod oknami svojho bytu, takže v dome, tak mám to jednoduché, že cez ten Bluetooth mi to dočiahne do tej kuchyne. Samozrejme, asi záleží aj na umiestnení, lebo ja mám prednú kapotu hliníkovú, mám starý Peugeot 307 a s problémami v tej kuchyni sa mi to tam podarilo načítať a ono to meria to napätie a ono to vie odosielať. Je tam dosť veľa tých vecí, čo si tam, ten návod som celý nečítal. Som akorát len stiahol aplikáciu, je tam tiež, tuto je ten QR kód, toto je ono a nevedel som to poriadne nejako spojiť, lebo nevedel som to vyhľadať pod niečím a dá sa tam v telefóne, tam si rovno nastavíme akože názov toho modulu, že ako sa nám to na tom Bluetooth zobrazuje a má to 3 možnosti, je tam bežný ako monitor, že kde vidíme napätie, ktoré nám sleduje pri najnižšie napätie a najvyššie napätie nám sleduje v priebehu nejakého časového úseku, ktorý sa tam dá nastaviť, ako nám to odosiela. Ono to má spotrebu, tuším, že 3 mA? 3 mA. Na tú autobaterku, akože tie 3 mA to není také zlé. No, majstri, takže tu na tom starom Peugeotiku mám túto poiskovú skrinku tu v tomto mieste, tak tam mám, čo to bude vidno,
Tam je tamto tá skrutka, tam mám ešte jednu podložku a matku navlečenú na tých hrubých kábloch. Tam som stadiaľ mal plus. Urobil som to preto tak, že som chcel využiť tie vidličky pripájacie na tých káblikoch a som využil tam je kostra. Dobre. A tu som to dal medzi tie konektory a medzi tie káble a tam to odoláva aj nejakým tým otrasom. A tu je zase 13. No. Tu mám vyhodenú tú podložku, lebo ten závit tam dostatočne prečnieva. Podložka a ešte jedna matka. Tamto trošku upracem do tej škatule. Dobre. Je vidieť, že tá skrinka, ono to už preblikuje. Majstri, takže sa mi to podarilo nejako tu. Toto bol, tu je štart a to je to aktuálne napätie. A ešte keď to dám späť, tak tuto je ten cranking test. To zapnem a tam to chce po mne, aby som naštartoval. No. No. A tu máme výsledok. Start, voltáž is normal, takže k tomu netreba ani žiaden komentár. A keď to dáme preč, ešte je tu ten charging test. Tam zase. Next. No. Čo nám to tam napísané? Charging test is normal. Takže, prístroj funguje. Ono aj teraz to, keď dám start, tak ukazuje to napätie s tými otáčkami, že sa to zvyšuje, tak je to naozaj funkčné. Takže pre porovnanie tam dávam aj multimeter. A sa mi to podarí aj merať, aj priložiť. No, 1274 mi ukazuje na multimetri, to je vlastne tá najnižšia hodnota vlastne teraz bez nabíjania, lebo to napätie mierne ešte asi bude klesať a tam to ukazuje 1277, tak akože si myslím, že presno na takéto záležitosti úplne v pohode. No majstri, takže podľa môjho si myslím, že akože pre veľa z vás môže byť užitočná táto pomocka. Teraz som to pozeral pred chvíľou, je to zhruba teraz cena okolo 9 €, ale tam bývajú všelijaké tieto akcie alebo toto. Není tam žiadna spolupráca, nič, ale myslím si, že je to zaujímavé zariadenie, čo sa dá celkom rozumne zamontovať do auta. Vieme, keď máme blízko auto, skontrolovať bez toho, aby sme napríklad, keď máme nejaké viac aut, napríklad nejaké staršie, nejaký teréňák, že čo používame občas a je zapadaný snehom, tak nemusíme ísť ani do ňoho, aby sme zmerali vlastne tú baterku alebo ten akumulátor, že v jakom je stave. Takže je to takéto maličké, mám to na
na tomto akumulátore teraz pripojené. Keď je to spárované, tak tá ledka, že to trošku vidno, svietí na červeno, a ináč, keď to nie je spárované, tak ono to v intervale 5 sekúnd preblikuje. Tu mám druhý akumulátor, ten som mal ako čerstvo nabitý, takže ten ukazuje celkom fajn. A ako pomôcka za pár eur je isto dobré, lebo je to výhoda, že vlastne vtedy, keď je auto v kľude, vtedy má zmysel merať ten akumulátor, to kľudové napätie. A vtedy si to viem ľahko odmerať, keď som blízko auta. Takže pre mňa je to ako isto užitočná pomôcka. Hovorím, najprv som to chcel riešiť nejakým autozapalovačom, čo sú tam tie všelijaké štekre, ale to sa mi odpája vlastne automaticky v aute, takže tie 3 mA, to je na tú autobaterku maličký odber, takže pre istotu to zapojiť cez poisku. Hovorím, v tému sú také sety, že sa aj kde je používaná nejaká poiska, tak sa vyťahne, miesto toho sa ten adaptér nasunie, dá sa tam tá pôvodná poiska a ešte plus na odbočku je vlastne ďalšia poiska, aby to bolo istené. Nič by nemalo byť na akumulátor priamo pripojené, samozrejme. To je pravda. Dať si to radšej, keď máme o to záujem, niekomu, čo sa tom aspoň trošku rozumie. To je tomuto battery monitoru BK300 od Conway. To je všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.